No ahojte ľudia, dneska tu máme unboxing od Výleta, to je stránka a tak podľa mňa nič iné nemám povedať, tak poďme na to. Takže to máme otvorené a poďme si to otvoriť. Fú. Tak čo ako tu prvé vidíme, že Dubum 30. Poďme si to otvoriť. A ono to má tie dobré kvalitné knofy. Wow, čierna výroba, to je myslím dobrá výroba, neviem. Ale minulý rok som mal červené, ale tie nemali takýto kvalitný knot, takže hrubé a veľmi kvalitný knot to. To je dobrý kvalitný knot. Takže z toho tu máme 4. Poďme ďalej. Druhé ako tu máme, čo tu môžete vidieť, je Monster 8. Tieto som ešte nikdy som ich nemal. 8 gramov dĺže by mali byť a mám 2 balenia. A poďme na druhé. Takže tu mám už 2x5G. Myslím, to sú tie už novšie výroby. Hej, asi to sú tie nové výroby. To musím sa pozrieť. Kde to tu píše? To je nová výroba 2024. Tieto by mali byť, myslím, 2024 asi. Asi podľa mňa. Podľa mňa, hej. A tieto sú kde to píše, že vyrobené. Viem, že spotrebujete to 2034. Číslo šarže, neviem. Rok výroby, 24. Nevadí, tak podľa mňa dobre budú búchať a potom si dáme test v jednom videjku. Všetky otestujeme a toto by bolo všetko. Tak čaute.